Kendte dig vidt, hvis du er på alt, skal sige, men så har jeg Fortnite. Čiže jdeme si to hlasnější. Otvoríme si Red Bull. A můžeme jít na to. Nepochopila hlupaně. No, takže išiel by som do... Tam někde. Slurp, nevím jak se to volá. Slurp, či alebo já nevím. 3, 2, 1. Ideme! Takže idem tu. Neviem prečo mi tam ukazuje 0 metrov, keď ešte dosť som ďaleko. Takže za chvíľu sme tam. Takže 7 hodín aj 57 minút. Som zvedavý, že kedy tento let's play dotočím. Tak, ideme sem. Tak, to preskočíme, idem sem hore. Jeden, dva, tri. Toto dáme tak. A jsme hore. Tak máme ho. Vidíme tady. Koho jsem tam nokou? Jsem jíst do toho vrtulníku. Chodnuka, rychlo! Yes.
ich halt so. Ja, wie ich hier so. Ich werde da mit mir. What the fuck? Ach du. Taxi ist aber ein Minis. So. Okay. Nicht dazu Bali. Jak Oji. No, takže. Nevím, kde jsou všichni. A to je nějaký. What the fuck? Stady? Stady? Aha, čo vidím? Mrtvý? What the fuck? Mne niekto, a ne? Niekto, kde som bol už snipol. No tak to si toto dovolil. No takže, všetko bereme, všetko čo mal. Prejmem všetky zásoby, jedlo a pitia. Tak, rýchlo sa napijeme. Naže ráno napijeme. Medky dík. Rýchlo, nech sa príde. Nejaký dýchoček. Ale našte spíš. Yes. Yes, we really smooth. Come on, come on, let's go, let's go. Sice som dal posledný kill, no ale to nevadí. Takže touto epizódou by som sa s vami chcel krásne rozlúčiť. Chcel by som vám povedať, že prepáčte, že nevyšlo dlho video, ale sľubujem, že aspoň raz za týždeň by mohlo výjsť. V tom horšom prípade raz za mesiac. Druhý video. No, takže... Čaute ľudia, vítajte a lúči sa s vami YouTube výherca. Uuu.